Vítajte. Dnes sa pozrieme na úryvky z básne Luisy Palfiovej. Volá sa Kvety na kolajniciach. Áno. Je to text, ktorý, myslím si, vie zarezonovať. Ten pocit, keď človek tápa, hľadá smer a potom niečo objaví. Úplne nečakane. A my sa dnes spolu pozrieme na to, ako táto báseň narába s metaforami. Vlak, kolajnice a hlavne ten divý mak, ako nám to celé kreslí cestu seba poznania. A vyrovnávania sa s tým pocitom, stratenosti. Presne tak. Čo nám tieto obrazy môžu povedať? Možno aj o našom vlastnom smerovaní. Začína to tak veľmi povedome však. Ten zhon, pocit chyby. Vraj ti skoro ušiel vlak, vraj nastúpil si len tak, no vraj si vošiel do nesprávneho vlaku. Hneď sme v tej neistote. Áno, ten pocit, som tu správne. A práve táto chyba, ten nesprávny vlak, vlastne paradoxne otvára dvere k niečomu inému. K tej výluke, presne k tomu nečakanému zastaveniu, ako keby život sám stlačil pauzu. A vtedy je čas sa pozerať okolo seba. A človek si všimne, ten divý mak pri trati. Niečo také vlastne obyčajné. Až prehliadnutelné možno. Áno, a obdivuješ divý mak. A tento kvet sa zrazu stane, dôležitým stredobodom. A tu sa to začína celé rozmotávať, ten kľúčový motív. Prečo ten mak? Lebo rastie tam, kde akože nemá. Báseň sa pýta, prečo rastie tam, kde nemá? Je snáď tá kvetina hluchá? Nemá? Toto spochybňovanie tej rastliny, to je vlastne zrkadlo. Zrkadlo pre nás. Áno. Pre spochybňovanie seba samého už to nie je len o kvete, ale o tom našom pocite, nepatričnosti. A to vedie priamo k tej otázke, som v správnom vlaku? Človek sa začne stotožňovať s tým makom, s tým, čo je akoby na zlom mieste. Presne. Už sa podobáš divému maku. A s tým prichádza aj tá dezorientácia, strata istoty. Stratil si kľúče od miesta, čo ťa istilo. Akoby vonkajší hlas. Možno neber si príklad od divého maku. Vystúp, choď, nájď si pevný bod. Tá prvá reakcia na stratenosť rýchlo nájsť stabilitu. Aj keď to môže trvať. Môže. Dlho. Asi ako koľajnice, píše sa tam. Tá cesta k pevnému bodu nie je hneď. Ale potom prichádza ten fascinujúci obrad. V tom uvažovaní. Aký? Možno divé maky rastú tam, kde majú. Ten pôvodný súd, že mak je chyba, že je na zlom mieste, sa zrazu spochybní. Aha, rozumiem. Neodsudzuj ho. Ako by sa otvoril priestor pre prijatie. Presne tak. A toto je podľa mňa jedno z najsilnejších miest. Prijatie tej situácie. Aj keď je možno zmetočná. Stratil si sa, no vieš, kde si? To je dôležité. Vedieť, kde si, aj keď si stratený. A je zaujímavé, ako potom prichádza tá rada. Ten taký impuls. Akoby vonkajší hlas. Možno. Neber si príklad od divého maku. Vystúp. Choď. Nájď si pevný bod. Tá prvá reakcia na stratenosť, rýchlo nájsť stabilitu. Aj keď to môže trvať. Môže. Dlho. Asi ako koľajnice. Píše sa tam. Tá cesta k pevnému bodu nie je hneď. Ale potom prichádza ten fascinujúci obrad v tom uvažovaní. Aký? Možno divé maky rastú tam, kde majú. Ten pôvodný súd, že mak je chyba, že je na zlom mieste, sa zrazu spochybní. Aha, rozumiem. Neodsudzuj ho. Ako by sa otvoril priestor pre prijatie. Presne tak. A toto je podľa mňa jedno z najsilnejších miest. Prijatie tej situácie, aj keď je možno zmetočná. Stratil si sa, no vieš, kde si. To je dôležité, vedieť, kde si, aj keď si stratený. Je to istý druh ukotovenia. Uvedomenie si vlastnej polohy. A s tým súvisí aj tá rada nepozerať sa späť. Nevrácaj sa na miesta, kde si bol kedysi. Minulosť už nepomôže. No a z tohto prijatia, z toho uvedomenia si prichádza rozuzlenie. Celkom nečakane. Náhle sedím v správnom vlaku. Ten pocit stratenosti sa rozplynie. Áno. A ten divý mak už nie je viníkom. Nie je symbolom chyby. Presne. Mak sa transformuje. Stáva sa poslom, potvrdením. Možno. Naznačuje, že tá správna cesta možno nebola stratená, len mala iné načasovanie. Áno, možno mal len meškanie ten tvoj správny vlak, no neušiel ti, vraví divý mak. Možno práve ten čas, to čakanie, to pozorovanie maku bolo potrebné. Celá tá báseň je vlastne, krásna metafora.
Cesta od zmätku, od pocitu, že sme úplne mimo, Áno. cez to spochybňovanie, hľadanie pevnej zeme, až k tomu prekvapivému zisteniu, že aj tie obchádzky, tie výluky, to čakanie, možno boli súčasťou tej správnej trasy. Áno, ten divý mak prejde úžasnou premenou od symbolu chyby, nepatričnosti k symbolu odolnosti, nečakanej krásy. A možno aj toho správneho, aj keď oneskoreného načasovania. Pripomína nám, že hodnota sa môže skrývať aj tam, kde by sme ju nehľadali. Presne tak. Tam, kde na prvý pohľad nie je vidno. A to nás vlastne privádza k takej záverečnej myšlienke. Ako často vnímame tie nečakané zastávky, tie naše osobné divé maky, veci, ktoré sa zdajú byť mimo plánu. Len ako prekážky, alebo dôkaz zlyhania. Áno, a táto báseň nás tak trochu provokuje zamyslieť sa. Nemôžu byť práve tieto momenty? No kľúčom k nájdeniu tej správnej kolaje, aj keď možno príde trochu neskôr. Čo ak ten náš správny vlak naozaj len mešká a čaká na nás? Možno práve tam, za zákrutou, kde kvitne ten divý mak.